și eu am dat trioxidul zadur. Super. Și eu am dat, vezi acolo. Mie DN, ale... Na, hlavu si dávam tak, najprv som si dával DN, keď som mal ten tinnitus, ale teraz už dávam si tak 3 razy do týždňa na tých 20. Tak pomohlo mi to tak asi po tých 2 mesiacoch. Predtým som užíval 2 tabletiek ako na ten tinnitus. Tiež mi to pomohlo, ale teraz mám to bez tabletiek, len cez prístroj.